Bol som v hollywoodskom Oscar múzeum pri filme, ktorý patril medzi najväčšie hity roka. Film Hriešnici získal až 16 nominácií na Oscara aj za make-up a vlasy. A ja som mal priamo na mieste aj rozhovor s maskérmi, ktorí ukázali, ako vznikajú filmové premeny, za ktorými stojí veľký tím ľudí. Navyše, v múzeu vystavili aj originálne masky z filmu. Na filme pracoval tím viac ako 30 umelcov, ktorí sa venovali maskám, make-upu a vlasom. Každý do toho dal celé svoje srdce. Pracovali sme na tom takmer 2 roky, takže je to pre nás moment, keď sa všetko uzatvára. Ukazuje to, že tá práca sa naozaj vyplatila. Celý film vznikal v úzkej spolupráci viacerých oddelení. Išlo o vytvorenie podôb pre 24 duchovných predkov a budúcich potomkov. Bol to veľký tímový proces a tých 16 nominácií je dôkazom práve tohto tímového ducha. Každá postava musela vyzerať presne tak, ako si to tvorcovia predstavovali. Keď na to reagovali prvýkrát, bolo to hlavne o tej textúre. Vedeli, že budú mať na sebe všetku tú krv a budú ju nosiť celé hodiny. Prvá reakcia bola, bože, ja som celý od krvi. Potom, wow, vyzerá to úžasne. A po 10. hodine už, bože, chcem to dať dole. Ale myslím si, že to prijali veľmi dobre. Bolo to aj o tom, koľko hodín sme natáčali. Na začiatku reagovali veľmi dobre, ale na konci to už bolo dosť tej krvi. Natáčanie si vyžiadovalo veľa trpezlivosti a na dosiahnutie týchto efektov museli tvorcovia použiť rôzne techniky a materiály. Pri tomto filme sme museli použiť naozaj všetky triky, ktoré poznáme, pretože tam bolo množstvo rôznych typov masiek. Mali sme rôzne maskerské prvky na telách aj celé kostýmy. Vyrobili sme aj skutočné zlaté zuby, ktoré nosil herec Michael B. Jordan vo svojej dvojrole dvojčiek. Mali sme kontaktné šošovky aj tesáky. Bola to kombinácia starých aj nových techník. Využívali sme aj 3D tlač. Urobili sme všetko, čo bolo treba, aby to fungovalo. A mňa zaujímalo, kto bol na placi najväčší profesionál. Všetci boli trpezliví, ale zlatú hviezdu by som dala Michaelovi B. Jordanovi. Bol v každej scéne od rána až do noci a mal obrovskú trpezlivosť. Film Hriešnici síce Oscara za masky a vlasy nezískal, no ukázal, že za každou filmovou scénou sa skrýva obrovská práca, trpezlivosť a ľudia, bez ktorých by film nikdy nevznikol.